Takže čaute, sme pri tom istom spawn pointe, kde sme zostali minule. A dneska už by sme mohli začať robiť teda taký normálny dom. A tak na to budeme asi potrebovať niekoľko cobblestone. A ešte tam mám ten crafting, takže pri si pôjdem, aby som si mohol urobiť pickaxe. A zároveň aj vyťažím, neviem, jak sa povie, zobranie no zoberem som mala spovedať, a tak neviem. Au. Ináč to sa to kožené brnenie dosť rýchlo míňa, som si všimol, práve teraz. Ale ja som to videl už dosť dlho, ale teraz som si to overil, to je jedno. Teraz tu nám budem mývať, alebo tu by som si mohla aj postaviť niečo také ako mlyn, alebo niečo také. A dom bude mať taký vo vzduchu, ale to nemyslím vo vzduchu, že čisto vo vzduchu. Ale počkej, kde som mal to uhlie? Uhlie som nemal? To čo je? Veď si pamätám, že som sa zaťažil nejaké uhlie. Veď od minula, ne, to bolo na tej druhej mape. To už sa mi nepodarilo natočiť, lebo mi spadlo audio. Dúfam, že tam uvidím nejaké. Tam je ovca. Budú nemáme a veď na čo. Čau. Sorry, že teraz nehovorím žiadne to. Ale vidíte, že tu mám, to som si teraz všimol. Aj minule som to videl, ale teraz to vidím na 100%. Nebol to len taký biom alebo niečo také. Že či Claystone alebo nejak tak, Grave, že iba pri vode som, že namiesto piesku, ako je vo množších pečoch, je iba, tam je sand vo vode, ale tu tam není sand, ale Grave. On si až teraz všimol a ne, tu nebudem mývať, ako to zastávam, aby sme sa tam mohli dostať už nikdy. Ne, takhle. Takto. A nebudem bývať asi tam hore. Možno by som si mohol robiť nejakú automatickú farmu na ovce, lebo je to o dosť lepšie podľa mňa ako na minule a myslím, že sa im tá vlna dosť vráti. Hopa. A kebyže to chcem postaviť trapku, tak to je ultra nebezpečné. Kebyže idem robiť trapku, alebo trapka. To má tu na výhodu, že tu sa nedá kliknúť shift, aby vás to udržalo. Takže musíte vlastne, tu by sa dalo bývať, aj keď už sa stmieva, takže radšej si sem. Neviem, možno si ešte urobím niečo také ako dom. Alebo si to urobím takto. Jedno drevo som zabudol teraz.